Polovici mája som bol natáčať na Táloch jednu veľmi zaujímavú golfovú akciu. Volalo sa to, myslím, že Veget. Bol som tam točiť s dronom a preto by som sa s vami chcel podeliť o niektoré zábery, lebo tam bolo naozaj krásne. Bol som tam prvýkrát, musím povedať. A hoci, keď sme tam išli, vyzeralo počasie dosť desivo, celú cestu nám pršalo, ale sme si to s Jurajom Janošikom vymodlili, on z toho bude robiť vlastne nejaký dokument alebo nejaké krátke videjko a nakoniec sa nám teda počasie umudrilo a sa to vyjasnilo a bolo tam úplne nádherne. Jak ako vidieť na týchto záberoch, to už sa mraky rozostúpili a začalo svietiť slnko, mraky vystupovali z lesov, bolo tam veľmi, by som povedal, veľmi úžasná atmosféra. Samotné prostredie ma ale naozaj veľmi nadchlo, preto to chcem ukázať aj ostatným, lebo si myslím, že toto golfové ihrisko, videl som už teda aj niektoré iné, aj ostatné, aké v Skalici, aj v Senici, sú veľmi pekné, ale toto v kombinácii s tými horami je naozaj podľa mňa niečo veľmi úžasné. Uh, Točili sme tam aj takýchto veselých ľudí, naozaj tam bola veľmi dobrá atmosféra, ukázala sa nám nakoniec aj dúha, bol to naozaj veľmi, veľmi dobrý zážitok. Kto hraje golf, určite odporúčam na Tále ísť. Predpokladám, kto hráva golf, tak sa už tam na Tále niekedy aj dostal. Toto už sú zábery zo Skalice, sú to staršieho dáta z minulého roku, ale mal som to vo videu, tak som to k tomu prilepil, aby ste videli, ako to vyzerá v Skalici. Je to rozdiel, to ihrisko, ale toto je vraj ihrisko ostrovného typu, ako mi bolo povedané. Takže preto je to bez stromov a také holiny. Toto už naopak sme zase v Senici, kde je zase niečo iné, ale zase špičkové ihrisko. Myslím, že na golf máme veľmi dobré zázemie tu. No a to bude už všetko.